All is fluid. Všetko je plynulé. Nič sa nedieje zo dňa na deň, ale deje sa, keď vytvoríme priestor na to, aby to mohlo tiecť. A čo je to? To je čokoľvek sa rozhodneme naučiť sami seba, alebo naše dieťa, alebo našich žiakov. A teda vytvoriť priestor, podmienky na to, aby som sa danú vec mohol naučiť. Ak napríklad sa chceme my ako dospelí v niečom zlepšiť, tak potrebujeme na to vytvoriť priestor. A teda aj sa hovorí, že ak chceme vybudovať nejaký nový zvyk alebo zabudovať nejaký nový zvyk do našej rutiny, tak potrebujeme na to vytvoriť prostredie. To znamená, ak chcem doma cvičiť, tak si potrebujem zakúpiť karimatku a potrebujem si na to vyčleniť priestor, kde budem tú aktivitu vykonávať. To isté, ak chcem čítať knihu a napríklad v posteli vždy ma berie spať. Na gauči ma to bere oddychovať, lebo už si spájam ten gauč s oddychom a možno s televízorom. Ale čo tak si zakúpiť mini stolík, kde si dám tú knihu, kde si dám lampu, aby som mal dobré svetlo a tým si vytvorím tie podmienky na to, aby som sa zlepšoval a teda aby som čítal knihu. A to isté aplikujeme pri našej práci s deťmi. Vytvoríme priestor, kde to dieťa môže chodiť a my ako učiteľ vytvoríme ten tok energie, na ktorý to dieťa naskočí a z ktorého sa vlastne učí a z ktorého čerpá. A za pomoci tohto plus toho každodenného počúvania postupne vidíme výsledky. Nie sú zo dňa na deň, ale časom nám väčšinou rodičia začnú hovoriť, že to naše si už doma počíta po anglicky, spieva si po anglicky. A to je presne to. Keď vytvoríme ten priestor a plus netlačíme na pilu, necháme, nech to dieťa prirodzene nasáva, je tam tá konzistentnosť v tom, že chodí na hodiny k nám a v tom, že vystavujeme to dieťa tým nahrávkam, ktoré má k dispozícii, tak potom žneme tie úspechy. Takže ak niečo máme pocit v našom živote je nejakým spôsobom zaseknuté a neprúdi, tak sa potrebujeme zamyslieť nad tým, ako to odstrániť. Ako zabezpečiť, aby tá daná vec prúdila, aby tam bol ten priestor a aby tam bola tá energia na to, aby to prúdilo.